Šikmý vrch. Zostáva nám posledný vrch. Verí sa často, že je to ten najzložitejší vrch v homogénom ťažovom poli, a to je šikmý vrch. Ono, tá zložitosť toho šikmého vrchu vyplýva možno z toho, že pri jeho opise sa budú používať aj goniometrické funkcie sinus a kosinus. Čiže ako ale uvidíte, myšlienka je jednoduchá, pôjde stále o to isté, čo sme robili aj pri predchádzajúcich dvoch typoch vrhu, čiže pôjde o dosadenie špeciálnych hodnôt súradnic vektora V0, no a použitie tých istých rovníc, ktoré sme len používali doteraz pre zložený pohyb v ťažovom poli. Takže čaká nás jedna krátka pojmová mapa. V koreni je šikmý vrch, šikmý vrch. No a teraz začneme rovno týmto tu obrázkom. V tomto obrázku je tu začiatočná rýchlosť načrtnutá, že ako vyzerá. My vieme, že pri tom šikmom vrhu teleso ide najskôr nahor a potom, dajme tomu, takto padá. No a to, čo nás bude zaujímať, je vyjadrenie vektora V0. V0 si tu môžem rozložiť do zložiek, takže tu zostrojím takýto vektorový obdĺžnik. Takže táto tu súradnica, táto tu zložka bude V0x, to je zložka V0x, a táto zložka vektora V0 bude V0y. Čiže on má dve zložky. Ako vidíte, oni sú, táto zložka V0x je táto dĺžka v tomto tu pravouhlom trojuholníku. Tu je akýsi pravouhlý trojuholník, vidíte pravouhlý trojuholník. Pravý uhol je tu. Čiže preponou je samotný vektor V0, čiže dĺžka V0. Môžem to tu teraz celé nakresliť trošku väčšie. Čiže takto vyzerá ten náš pravouhlý trojuholník. Táto tu dĺžka je V0x, to je len číslo. Táto dĺžka je V0y. Toto je totiž rovnako dlhé ako toto. No a táto dĺžka je V0. Tu mám uhol alfa. Takže teraz, keď budem s týmto trojuholničkom pracovať, tak môžem skúsiť vyjadriť, dajme tomu sinus alfa. Sinus alfa je pomer protiľahlej odvesny k uhlu a prepony. Čiže sinus alfa bude V0y lomené V0. Tým, že vynásobím to krát V0, dostanem vyjadrenie zložky V0y, že sa rovná V0 krát sinus alfa. Čiže V0y je takéto. Keď použijem kosinus alfa, čiže vyjadrím si kosinus toho uhla, to bude pomer priľahlej zložky, priľahlej odvesny ku uhlu, ku prepone, čiže to bude V0x lomené V0 a z toho získam vyjadrenie pre V0x. V0x je V0 krát kosinus toho alfa. Čiže takto máme dve vyjadrenia, ktoré môžeme predpokladať, že nahradia nám všeobecné V0x a V0y v rovniciach pre ľubovoľný vrch. Hej? A tie potom, tieto konkrétne vyjadrenia použijem ďalej. Čiže začiatočná rýchlosť smeruje šikmo, má takéto zložky, tieto sme si vyjadrili. No a teraz urobíme to isté, čo pri iných vrhoch, to znamená, dosadíme tieto zložky do všeobecných skalárnych vzťahov pre polohu a rýchlosť v čase t platných pre ľubovoľný vrch, čiže dosadíme ich tu a tu. Čiže za toto V0x sa dosadí V0 krát kosinus alfa, za V0y tu sa dosadí V0 krát sinus alfa, ďalej tu sa nič nemení, za V0x tu bude dosadené V0 krát kosinus alfa a za V0y bude V0 krát sinus alfa. Keď sa to urobí, tak to, čo získame, budú skalárne vzťahy pre polohu v čase t pri šikmom vrhu. A oni sú tu v celej svojej plnej kráse. S tým, že urobíme ešte takú dôležitú vec, všimnite si, že tam, kde je súčin kosinus alebo sinus alfa s niečím, tak sa snažím ten kosinus dať na koniec výrazu. Aby nedošlo k tomu, keď niekto napríklad napíše, že V0 krát kosinus alfa krát t, tak niekto by ho mohol zle pochopiť a mohol by si myslieť, že sa tu počíta kosinus zo súčinu alfa krát t. Preto my uprednostníme namiesto takéhoto zápisu zápis V0 krát t krát kosinus alfa, ktorý je akosi praktickejší, lebo nemôže dojsť k omylu.
Alfa je tu len samo za kosinusom, čiže jasné, že kosinus sa počíta z alfy a tie dôležité iné veličiny sú vpredu. Takže preto mám x-ovú súradnicu v0 t kosinus alfa, y-ovú h0 plus v0 t sinus alfa minus 1 polovica gt na druhu. No a pre zložky rýchlosti mám toto, x-ová je v0 kosinus alfa, y-ová v0 sinus alfa minus gt. Čiže tento a tento vzťah je niečo, čoho sa budeme držať, keď budeme riešiť úlohy na šikmý vrch. No a teraz poďme ešte tie ďalšie charakteristiky šikmého vrhu. Aby to nebolo príliš komplikované matematicky, tak budeme predpokladať, že H0, budem predpokladať celý čas ďalej v ďalšom, že H0, začiatočná výška, je 0. To znamená, budeme predpokladať vrch tesne od zeme. Takže keď si to teraz predstavíme takto, tu je sústava súradnic x a y, tak náš vrch, ktorý budeme tu o ňom uvažovať, je taký, že od zeme začína, takto ide a tu niekde skončí. Áno, čiže začiatočná rýchlosť V0 je niekde tu, toto je rýchlosť V0 a uhol alfa je niekde tu. No, to, čo nás bude zaujímať, je najprv výška vrhu, čiže výška vrhu je vlastne táto tu vzdialenosť, čiže zoberieme si najvyšší bod, ktorý je tu a tento bod je nad zemou vo výške H. Ďalej nás bude zaujímať dĺžka vrhu je zase táto vzdialenosť, to je dĺžka vrhu a to je vlastne to je x-ová súradnica tohto tu bodu, on má súradnice d a 0, tento tu bod, no a nakoniec čas dopadu. Čiže je zrejme, že toto tu bude v čase, toto nastane v čase t sa rovná čas dopadu. No, ďalej, čo budeme predpokladať je toto. Do najvyššieho bodu sa dostane hmotný bod v čase t, ktorý sa rovná času výstupu. Čas výstupu hore do najvyššieho bodu označím t s indexom v. No a znovu, keď si uvedomíme, v tomto mieste, kde ten hmotný bod prechádza najvyšším bodom, jeho vektor rýchlosti je vodorovný. Vektor rýchlosti vtedy je vodorovný vektor, čiže jeho x-ová súradnica je vx nejaká, ale y-ová súradnica je rozhodne rovná nule. Tento tu vektor nemá totiž žiadnu y-ovú súradnicu. Nejde ani nahor, ani nadol, ide vodorovne. Čiže môžem predpokladať, že ak t sa rovná tv, tak vtedy platí, že vy sa rovná 0. Takže čo urobím? Zoberiem rovnicu pre vy, za vy dosadím 0, za t dosadím čas výstupu a vyjadrím ten čas výstupu. Takže to ideme teraz urobiť. Píšem 0 sa rovná v0 krát sinus alfa minus g krát čas výstupu. Našim cieľom je vyjadriť čas výstupu, čiže prehodíme si člen gtv na druhú stranu, čiže dám plus g krát tv, dám to na druhú stranu, dostanem g krát čas výstupu sa rovná v0 sinus alfa a z toho vypočítam čas výstupu, že to je v0 krát sinus alfa lomené g. Čiže mám prvú pomocnú veličinu čas výstupu, tá sa mi zíde ešte. Viem, že v takom čase bude najvyššie ten hmotný bod. A ešte by som teraz chcel ale výšku tohto hmotného bodu. Tak výška toho hmotného bodu je vlastne v tomto čase jeho y-ová súradnica. Čiže keď chcem výšku, tak za y do tejto rovnice pre vyjadrenie pre závislosť y-ovej súradnice od času, tak za y dosadím práve tú výšku h, ktorú hľadám a ona mi vyjde vtedy, keď za čas do tejto rovnice dosadím čas výstupu. Tu a tu dosadím za tečko čas výstupu a vtedy mi s istotou vyjde, že y sa rovná tomu háčku. Ešte si uvedome, že predpokladáme, že h0 sa rovná 0, čiže toto tu, za toto budem dávať 0, takže poďme sa teraz na toto pozrieť, čiže budeme mať také h, za y dosadzam háčko, sa rovná v0 krát čas výstupu je v0 sinus alfa lomené g, krát znovu sinus alfa, minus jedna polovica g, krát čas výstupu na druhu, čiže v0 na druhu sinus na druhu alfa lomené g na druhu. Keď na to pozriete, vidíte, že toto gčko a toto jedno sa skrátia. Môžeme tým pádom
pozerať na to tak, že tu budeme mať prvý zlomok V0 na druhu sinus na druhu alfa, sinus na druhu alfa lomené G minus, a tu budeme mať, že 2G v menovateli, a V0 na druhu sinus na druhu alfa. Čiže keď chcem háčko, tak jednoducho dám spoločný menovateľ 2G. Tu budem mať 2V0 na druhu sinus na druhu alfa minus V0 na druhu sinus na druhu alfa. Takže keď sa to odčíta, dostaneme vzťah pre háčko. Háčko je evidentne tým pádom V0 na druhu sinus na druhu alfa lomené 2G. Čiže výška vrhu sa ľahko určí z takéhoto vzťahu. Pozor, ale to platí, ak H0 sa rovná 0. Toto platí vtedy, tento vzťah, všetky, čo tu teraz odvádzame v tej poslednej časti, platia za predpokladu, že strieľame z výšky nulovej. Takže, dostali sme vzťah pre výšku vrhu. To je mimochodom tento tu vzťah, V0 na druhu sinus na druhu alfa lomené 2G. Čiže tento sme si už odvodili. Áno, to je presne on. Teraz, zostáva nám dĺžka vrhu. Tak tu možno všelijako k tomu ísť. Jedna možnosť je predpoklad, že z dôvodov symetrie, tak ten čas, za ktorý ono vystúpa hore, je taký istý, ako čas, za ktorý to dopadne dole. To znamená, dalo by sa čakať, že ten čas dopadu sa rovná dvojnásobku času výstupu. Že istý čas to trvá vystúpiť hore a taký istý trvá ísť dole. To je jedna z možností, čo by sme mohli použiť. Druhá možnosť je použiť to, že v tomto tu mieste je y-ová súradnica nulová a zobrať rovnicu pre y-ovú súradnicu. Takže ja sa teraz, dajme tomu, vydám touto cestou, že budem predpokladať, že v čase, ktorý nepoznám, v čase t sa rovná tv, vieme, že y-ová súradnica je nula. Takže vezmem teraz túto rovnicu pre y, všeobecnú rovnicu vrhu pre y, a za y dosadím nulu, a dostanem, že 0 sa rovná, H0 je 0, sa rovná V0 krát čas dopadu, pardon, tu som urobil chybičku, nie v čase výstupu, ale v čase dopadu. Keď sa čas rovná času dopadu, tak y je 0, čiže V0 krát čas dopadu krát sinus alfa minus 1 polovica G krát čas dopadu na druhu. Čas dopadu stadiaľ môžem určiť, a to takým spôsobom, že vyberem si ho pred zátvorku, lebo je v obidvoch členoch, a tu budem mať V0 sinus alfa minus 1 polovica G krát čas dopadu. Teraz uvedomím si, že toto má riešenie buď vtedy, keď čas dopadu je 0, alebo keď táto zatvorka je 0. Súčin dvoch vecí je nulový, keď prvá vec sa rovná 0, alebo druhá vec sa rovná 0. Čas dopadu nulový ma nezaujíma, lebo keď by sa čas dopadu rovnal 0, tak to je nezmysel. To by zodpovedalo skôr okamihu, keď má y-ovú súradnicu 0 tesne pri výstrele. Priamo počas výstrelu má y-ovú súradnicu nulovú. Čiže riešenie TD sa rovná 0 je riešenie, ktoré mňa fyzikálne nezaujíma. Mňa skôr bude zaujímať riešenie, ktoré dostanem vtedy, keď sa táto vec bude rovnať 0. Takže poďme sa pozrieť, kedy platí, budem to trošku hore tu napísať, kedy platí, že V0 krát sinus alfa minus 1 polovica G krát T dopadu sa rovná 0. Kedy to platí? No, vidím, že to bude platiť vtedy, keď 1 polovica GTD sa bude rovnať V0 sinus alfa, a to bude platiť vtedy, keď čas dopadu, vynásobím to krát 2 lomené G, tak ten čas dopadu bude 2 V0 sinus alfa lomené G. Takže takto sme dostali vyjadrenie času dopadu, a keď sa pozriete, tu je 2 V0 sinus alfa lomené G, pri čase výstupu bolo V0 sinus alfa lomené G. Čiže teraz sme dokázali naozaj, že to tak je, že čas dopadu je dvojnásobkom času výstupu. Ale o to teraz nešlo. Išlo o to nájsť ten čas dopadu, lebo v čase dopadu, keď T sa rovná času dopadu, tak vtedy x-ová súradnica polohy hmotného bodu sa rovná dĺžke vrhu. Čiže my teraz vezmeme vyjadrenie pre x-ovú súradnicu a dosadíme za t-čko čas dopadu, za t-čko dáme čas dopadu, a v čase dopadu x sa musí rovnať dĺžke vrhu d. Takže to urobíme, dajme tomu, že to urobíme tuto v tejto časti. Čiže ideme počítať, za x dosadzam dĺžku vrhu sa rovná, tá dĺžka vrhu sa rovná. Za V0 píšem V0
krát čas dopadu, čiže krát 2v0 sinus alfa lomené g a krát ten kosinus alfa. No, trošku to upravím. D sa rovná. Napíšem to takto. D sa rovná v0 na druhu lomené g krát 2 krát sinus alfa krát kosinus alfa. Tí, čo ste dávali na matematike pozor, alebo respektíve máte lepšiu pamäť, že si pamätáte veci, čo ste sa tam učili, tak viete, že toto tu 2 krát sinus alfa krát kosinus alfa je vlastne, na to je matematická identita, že toto sa rovná sinusu 2 alfa. Čiže tým pádom ten vzťah pre dĺžku vrhu je taký, že to je v0 na druhu lomené g krát sinus 2 alfa. A toto je posledný ten vzťah, ktorý sme potrebovali odvodiť. Čiže dĺžka vrhu v0 na druhu lomené g krát sinus 2 alfa. A to máme tu presne ako tento vzťah uvedené. Čas dopadu sme si tiež už uviedli. Posledná poznámočka. Vidíte, že keby sme mali konštantnú rýchlosť streľby, čiže stále by sme strieľali, dajme tomu, rýchlosťou 20 metrov za sekundu. Gčko je konštanta, V0 by bola konštanta, tak dĺžka vrhu by závisela od uhla alfa. Evidentne nám vyjde dĺžka vrhu vtedy najväčšia, pýtame sa, kedy najďalej dostrelíme, pri akom uhle najďalej dostrelíme. Tak vy viete zo skúsenosti, že najďalej dostrelíme asi pri uhle 45 stupňov. Ale teraz matematické zdôvodnenie, prečo to tak je. Keď vtedy bude tá dĺžka d najväčšia, keď sinus 2 alfa bude najväčší. Sinus 2 alfa môže byť najväčší vtedy, keď sa ten sinus 2 alfa rovná jedničke. Najväčšia hodnota sinusu je 1. No, kedy sa sinus nejakého uhla rovná jedničke? No, vtedy, keď ten uhol je 90 stupňov. Takže 2 alfa, keď bude 90 stupňov, tak vtedy budeme mať najväčšiu dĺžku vrhu. No ale to je zrejme vtedy, keď alfa je 45 stupňov. Pozor, to s tým uhlom 45 stupňov, že vtedy je najväčší vrch, najdlhší vrch, keď strieľam pod uhlom 45 stupňov, platí za zjednodušujúceho predpokladu, že strieľame z výšky 0. Ak by sme strieľali z inej začiatočnej výšky, tak musíme odvodiť si iné vzťahy a vtedy ani ten uhol optimálny nie je presne 45, ale je blízky ku 45 stupňom. Dobre, toľko ku šikmému vrhu, viac budeme aplikovať to na úlohách na hodine.